Emi, urob tie tvoje prdy. Šípočkou dole. Musíš držať. Drž ju dole, takto. Je to som nejaká zúdeného. Tak to si zviera. Chcela si to pozerať. Emi, mohla by... Emi, teraz. Musím to napumpované pozerať. Už je to napumpované. Pripníme. Počkaj, musím to Trúkač mám metri. Emi, pripníme. Som počula Emi pipníme, tak som ťa tipla. Pripníme. Aha. A už som skoro hore. No, vidím, ale série na druhej strane. Ježiš, ja sa idem zabiť. Máme aj tak... Máme 5 sekúnd, by the way. Ty si skoro zhebla. Uj, ja lítam jak vták. A ja! Emi, to mi robíš na schvál. Ja idem do Survivora. Survivor M. Susky. Ale M na S musoko dveri. A ja? Ne. Dobre. Ne. Je to seka? Nie. Juhu. Veď ty si nič ani nerobila. Emi nič nerob, ty robíš nejaké kúzla toho seba. Ja, veď ja som šaman. Mi už nepomôže ani teba. No, tak ja... No, lebo to môže len keď si šam. Čú. Žú. Ja ti... Až. Tak ale emo. Škoda, že... Teraz kto povedal? Kto povedal? Emi? Počkaj. Emi, idem na záchod, hej? Hej. Nejdem na záchod. Si na záchode a robíš tú granule. No veď ja som si robila srandu. Emi, to neprelezieš, to je super kláda. Bú. Nie. Dobrý deň, vy ste pani Emsuska? Emi, dobre. No, odstrel seba, nie mňa. No. Emi.
Emi, ještě si ta tvoja starka poprtkáva. No, tak to si teda fakt dobrý šel. Už nie! Mně to seklo, ježiš. Mne seklo, ja som ťa odstrelila, bohužiaľ. Nie, mně to fakt seklo. I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Čo si v tom vybemi, babila? No, veď Guli, tak. guli. Ram sam, guli, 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 ram sam. Guli, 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 aram, sam, aram, sam, a. Ja! Ja! No, raz si nehrala, ale teraz sa ti pomstím. Co je jedna? A tu on taká, že ono to prdí. Emi, já jsem tu. Ja ne. Nie. Na Survivore jsem se zhoršila, jsem dlouho nehrála. A ja zlepšila. A mě to seká. Ale musíš priznať, že som sa zlepšila. No, hej. Kus. I am the Okay. know it. Emi? No? Já jsem to natáčela. Ale vážně, tak to uvidíš na YouTube. OK. No, takže to bylo všechno z toho videa, Emčinka vám máte v popisku videa, takže čus! Emi, aspoň pozdrav.